Čauky ľudia, vítam vás pri tomto tu videjku a v tomto tu videjku si zahráme Roblox a ohodnotíme tú hru a vyskúšame si už, čo všetko sa tu deje. Dobre, poďme na to. Dobre. Ja skočím. Toto tu je čo? Motion Mails. Tu chodia najviac ľudí. Tak, pojem tam. Dobre. Typek. Krivý. Krivie. Do ryti. Nie, dobre. Dáme ešte jednu hru, len jak ho mám zabiť, keď nemám zbraň. Keď som chorý, tak trošku je to také. OK, ja idem zozadu. Čestka. Pre môj prospech. Ja. Dobre. Otvor sa. Dačo dobre, dačo dobre. Dobre. Zoberiem si akáčko. A typku modli sa. Ukáž teraz tvoj aimbot. Tam. Do ryti, to nie je možné. Si vole. Jak to mám vyhrať? Idem stade. Čet, idem si po svoje zbrane. No. Nie, kdežo ten typek? Dobre, toto je trošku lepší hráč. Ty vole, dobre. Nie je to možné baviť, je to dosť hard a hlavne na mobile. Sračka je na počúbaná. Dáme ešte jednu hru. Chcem dať kill. Dobre, otvoríme. Shieldy. Ja to teraz všade nechcem hľadať. Tam je. Poď rýchlo k nemu. To nie je možné. OK, pre toto videjko je to asi všetko. Hodnotím tú hru 4/10, je to sračka. Nie, že sa mi nedarilo kvôli tomu, ale kvôli tomu, lebo debilne sa otáča. Strašne pomaly a na mobilu nemáte šancu dať kill. Ja mám vo folk level 360. A to mám 170.